Takže čaute, jednu z mojich prvých tohtoročných výprav som ponikol k našim južným susedom do Maďarska. Vlastne bola to výprava, ktorá trvala 5 dní a počas týchto dní bolo to rôzne. Niekedy to išlo lepšie, inokedy to išlo zase trocha slabšie, teda nevždy to bolo také, ako by som si prvé jarné rybačky predstavoval. Celá tá výprava začala vlastne v piatok ráno, bola to taká klasika, zvítali sme sa so správcom a následne sme sa presunuli na miesto a vlastne po príchode na miesta rozprávali sme s rybármi, ktorí chytali nedaleko a počuli sme o nich informácie, že tá ryba neberie, respektíve aj keď sa niečo chytí, tak to nie je nič také extra. Ale tak nevzdávali sme to, šli sme na vodu, pohľadali sme miesta, popokladali sme to a čakali sme, čo sa bude diať. Čo sa týka lovných miest, tak bol som pripravený aj na to, či bude treba nahádzovať alebo vyvážať, ale napokon, keďže moje miesto, kde som sa rozhodol, že budem chytať, bolo nejakých 120 a 150 metrov, tak som sa rozhodol, že budem vyvážať. Takže vlastne zvolil som moju zostavu na vyvážanie, ktorá pozostáva z udice Fox EOS Pro 3-metrová 3-librová a na viaku Fox 12000 XC. Prvá ryba našej maďarskej rybačky prišla po nejakých 3 hodinách od zavezenia na Mr. Red, rozpustný s popkou Super Hot. Na úvod veľmi milé prekvapenie. Na prvú rybu sme vlastne nečakali nejak dlho, prišla po nejakých 2 hodinách a na naše prekvapenie bol to hneď pekný 15-kilový šupinač. Večer prišiel ešte jeden 10-kilový lisec. Hodinu po zotvení prišiel druhý záber, tentokrát taký lisec, opäť na Mr. Red Super Hot, rozpustný s 10 popkou Super Hot. Rybka potešila, idem to tam dať naspäť a čaká na to, čo sa udeje v noci. A do rána sa na jednu menšiu rybu nič také mimoriadne nedialo. Ráno bol som si vlastne taký neistý tým svojím lovným miestom a tak som sa rozhodol, že opäť pôjdem na vodu. Našiel som si rôzne typy dna, nakoniec som sa rozhodol, že to položím do takého jemného bahna a druhú udicu na tvrdé. Vlastne po tom položení počas dňa nič sa nedialo, prišli tam nejaké menšie ryby. Potom podvečer opäť pozavážal som to na novo, poriadne som si zakrmil, tak aby bolo všetko na 100%. A pri večeri a debate s kamarátmi prišla zrazu taká pomalá jazda a po zopár minútovom boji nakoniec sa v podberaku ocitla veľmi pekná ryba, ktorej som typoval na začiatku, že to bude niečo okolo 15 kg, ale Parťak Peťo mi vraví, že hovorí, že to je ryba C20. Najprv som mu neveril, ale potom, keď váha po odčítaní saku ukázala 23 kg, tak to bolo niečo brutálne. Bol to vlastne môj nový osobák. Druhý večer a stalo sa to, kvôli čomu som to prišiel. Mám nový osobák. 23 kg čistej váhy. Mr. Dudy za našou plavačkou to zase vymaľoval. Neviem, čo mám ani viac povedať k tomu. No a po tomto kaprovi prišiel koloto záberov od rôznych rýb. Chytali sme väčšie ryby, menšie ryby, šupináče, lisce. Proste pravidelne, zhruba každú hodinu sme mali jeden záber. Bolo to niečo super. A zachutila mu gulička Mr. Red, rozpustná, v kombinácii s popkou Spicy Fish. Ďalší šupik. Apa. Jeden z tých krajších. 16 kg čistej váhy. Tentoraz Mr. Red s popkou Super Hot. Po krátkom čase opäť záber spod ostrova. A po 2 menších rybách. Teraz je na krajšia. Opa. Opäť Mr. Dudy s ananasovou popkou.
Pecka. A vlastne celý nasledujúci deň to pokračovalo. Myslím si, že to bolo spôsobené tým, že prišla zmena počasia, ochladilo sa, začal fúkať vietor, sem tam spadla nejaká prehánka, tak si myslím, že na to ryba nezareagovala. Taktiež jednu odicu som začal dávať pod protiráhlý breh, kde som videl ukázať sa nejaké ryby. Tak určite formu zohralo aj to, keďže som zrazu začal chytať ryby na obe prúty. Od kapra. A takéto čudo. Opa. Neskutočný boj. Nedal mi ani meter zadarmo. A o to viac to teší. 17 kg čistej váhy. Opäť Mr. Dudy. Opa. A potom posledná noc to bola jedna veľká katastrofa. Trhal som montáže, počasie bolo katastrofálne, fúkalo, pršalo, bola to katastrofa, ale tak bojoval som a vyťahol som počas toho zopár rýb s ranou čerešničkou. Vlastne bol to opäť nádherný šupinač, niečo cez 22 kg. Posledná noc má svoju moc a tento šupík je toho dôkazom. Opa. 22 400. Zachutil mu opäť Mr. Dudy. Pecka. Opa. Bolo to také vyvrcholenie tej celej rybáčky. Šupináčik. Zachutil mu Mr. Red s popkou Super Hot. Na záver vlastne, čo mi chýbalo, bol ešte koj kapor. Tak vlastne tesne pred stiahnutím udíc prišiel ešte malý koj, tiež nádherná ryba, myslím si, že má peknú budúcnosť ten kapor, keď bude väčší. No, čo sa týka nástrah, krmil som vlastne tým, čo som chytal. Takže chytal som najmä môj obľúbený Mr. Dudy v takejto glazuraté, obalené v suchom prášku, v kombinácii najčastejšie s popkou Special Fruits 10 mm. Vlastne boily som používal rozpustné, kvôli tomu, že tá gulička lepšie pracuje, je to pre rybu atraktívnejšie. A na druhý prúd som stále dával Mr. Red Super Hot. Tie som ale používal v dipovanej verzii, taktiež rozpustné o priemere 20 mm a kombinoval som ich s popkou Spicy Fish 10 mm a opäť ten Mr. Dudy dal mi troška viac rýb, na Mr. Red som zase chytal väčšie ryby, celý čas som týmto nástrahám dôveroval, nemal som čo meniť. Montáže. Na montáž som používal obľúbený háčik Curve Short vo veľkosti číslo 6 v kombinácii so šnúrkou Camotex Semi-Stiff 25 libier. Vlastne ešte celé som to vyľaďoval mikrokrúžkom. Takto nejak vyzerala moja montáž. I napriek tomu, že to bol relatívne malý háčik, držalo to veľmi pekne, ryby mi z toho nepadali, takže s tým som bol fakt spokojný. Takže čo dodá na záver? Asi toľko, že tú rybačku som si fakt užil, boli sme dobrá partia, zasmiali sme sa, pokecali, chytili sme kopec pekných rýb a veľmi príjemný jarný zážitok. Na záver, čo hodnotím to ako veľmi úspešnú jarnú rybáčku a teším sa na ďalšie zážitky od vody. Ešte všetkým slušným rybárom prajem veľa zážitkov, radosti a úspechov pri vode, nech sa vám darí.